Laceama la mangotumenge sukaidiki ben pasho romano magazinos sovakeres. Opaťavi ben hin bud mangav no žutine lamenge kana amen hinvare savo paripen no doane lamenge te paťavi ben kaj peskana paripen del avrite kerel. Andro Paulno divesa anel opaťavi ben ko romane community bud lačipena. Bioda kaj oroma paťan doanel lačipena nača prekalende no te prekal savorot hemos. Aven amenca tedikel projekt Barus Gelipen, kaj se romenca pre akcia sa vypes vyčinelas konvoj nádeje. Šukar Diki Bentomenge. V Kecerovciach prebieha akcia Konvoj nádeje, ktorú organizujeme ako apoštolská cirkev spoločne s Konvoj nádeje Európa. A hlavným cieľom je, okrem toho, že je distribuovaná taká humanitárna pomoc pre ľudí, dostávajú také potravinové balíky. Sprievodné programy sú pre deti, pre mládež a potom je jedna hlavný program, taká hlavná služba pre dospelých, kde je kazané evanjelium, sú tam chválospevy v romštine a celá tá akcia vlastne má podporiť založenie nového cirkevného zboru v lokalite, kde ešte nie je zbor. Dnes máme deň evangelizácie, radostného posolstva, kde ľuďom hovoríme to posolstvo nádeje. Celá tá akcia sa nesie v téme nádej. Je to nádej, ktorá je živá a nádej, ktorá je pre tento rómsky národ, že môžu spoznať to, čo pre nich Boh urobil. Minulý rok sme to robili vo Vtáčkovciach, kde po tejto akcii sa zbor alebo návštevnosť ľudí v nedeľu na nedeľných bohoslúžbách zvyšila o dvakrát toľko. Centrom tu tej Olšavy alebo Olšavska sú Kecerovce a je tu veľká komunita Romov, tak mali sme túžbu začať cez týždeň bohoslúžby tu v Kecerovciach a aj kvôli tomu táto podporná akcia, že chceme vlastne tým ľuďom kázať evanjelium, chceme im aj prakticky pomáhať a táto akcia by mala napomôcť tomu, aby sa zbor začal schádzať aspoň cez týždeň v začiatkoch. Vidím v tej akcii dobro, lebo tí ľudia to berú vážne a zmenili sa. Navštevujú vlastne tie podujatia a vidno, že je veľká zmena. Snažia sa žiť v dobrom svetle a idú vlastne príkladom iným občianom. Je veľký záujem o to a ľudia navštevujú tie akcie a dobrovoľne, bez problémov, keď je vyhlásené, že je nejaká akcia, hneď idú a tešia sa na to. Ako dlho sa pripravuje takáto akcia? Čo to všetko obnáša? Tak okrem toho, že alebo v takých rôznych rovinách sa to musí pripravovať. Jedna rovina je tá technická a potom z našej strany je potrebné zabezpečiť a vyškoliť určitým spôsobom dobrovoľníkov, ktorých dnes tu je vyše 100. A potom tá duchovná časť, zúčastňujú sa jej miestni pastori, kazatelia a tí, ktorí pracujú s ľuďmi počas tých bohoslúžieb, ktoré robíme pre ľudí. Viem podľa seba, že ani chudoba, ani bohatstvo, ani nič iné nezmení človeka a tak vám poviem, že ani trápenie nezmení človeka, lebo človek sa ani nenaučí ani z trápenia, ale viem, že
je tu Duch Svätý na tejto zemi a on jediný dokáže zmeniť človeka. Žiaden človek, je to Boh, ktorý viera v Boha, pretože ak viem, že človek je milovaný, tak tá láska ho môže zmeniť. A tu Ježiš Kristus zomrel za každého iného človeka, položil svoj život za toho, ktorý ho aj nenávidel, a tak si získal človeka, že jeho láska aj mení, aj získava ľudí. Toto isté práve teraz robíme aj tu na evangelizácii, že zjavujeme Kristovú lásku a Kristova láska núti človeka. Hej? Tak, jak Pavol hovorí, že Kristová láska ma núti, aby som činil Božiu voľu. A to isté radím aj iným ľuďom, že iba viera Ježiša Krista zmení človeka. Appena Ježišovské, Ježiš, Anandre Mirođivi, per mange tut kampel, te salada da žive zužaras pretute. A možda nasal odvážal tamo anglal, ale odekaj sal, me tu men liđa Andre modlitba, mangla man zahvalim te tam lokjedara kana, liđa va tu men Andre modlitba, a te pače za Andre Ježiš Kristu, za kamen da ste pozdravili. Pôsobí nás Prúbrež a ode Sikava z Romen, takisto inode tič uprímná manuša. Takže píra sem tam Mauri kazi nás, ter anglicko píra ste kazinen na pozvanie, ale me sa dikavek vez, ale kadi konvoj nadeje, sare Biblia písino, že o Ježiš sas vakela se spejsti šit manušenke, ale dinja duchovno lava, dinja len pokrm, ale dinja len techan, ako dinja len máromači, amen, takisto dás, napríklad kada občerstvenie, dá si nakúpivať stave, pretože manuš potrebí sa duchovný pokrm, okres, te telesný pokrm, pretože potrebí nás te posunine. Na me penam viek ve, že na nešpatno kradrom. Pelmänge sartumen diken kadi akcia kadi sopes kerja. Tak dain baro radišagos, pretože avelo olavle de vleskroano sádian romane a men pačo ja dain jedino nádej, so všade manuše zmenino. Dikenade bud neveromen hin len interesos palkada. Dikavade bud neveromen, mena som síce adarik, ale Varsave dženen so imar pire na nekangeri prinžaraf a pozdraví nás pes, ale dikavkade igen bud neveroma vláda žives. A katartumen sartumen godoj džalkadi tu maribuči. Me som andral forus Sabinov, amen pena Sibinistar. A džalode tiž mištes, iname na marode zboros tiž, a Romani Kangeri, Romano Pastora, a barolo debuči tiž, Piras Palo Gava, Piraske Njarša, Ražňani, Piraske Lipeňa, chudem te Pirala kana, Kendiate Pezatovla, Romano Zbora kana, Andro Majos, Kajela tiž neve Pastora, takže odel kerel bari buči Maškar Romákana. Preklad evangelizácia vlastne pozvinďam 1800 ľudí a preklad evangelizácia hin aj so, že pohostí nás Lemanušen a Bokejorenca káve a tej Kerolpes e Buči Maškaru Čavore a pajs Savorekala Manuša aven Andre kada hlavnú stanosť kaj bez vakerel o lavle de vleskero. A pajs sarpes kazino o lavle de vleskero na konci hinamen aj se prekvapenie kaj keras aj si pomoc aj si karnej táška in, vare sa ve chábenoro a das leromen.
samozrejme nás Lemanušen Čandro da duchovno dživipen, ale podporí nás Lemanušen Čandro normálno dživipen. Podporí nás Nando da nádej, že hinade ča kampel te pačalandro, da Biblia pen klopte a otvorí sa vám. Hľadajte a nájdete. A mele manušem podporí nás Andrea dáža oj pez mimodlinen a sarđan mirodempeske buča. Odelino da so pundravelo budara. A i namen bare svedectva, že ole manuša so piren kamendano zboros a nasas den buči. A da i velenim buči, a tim že nem buči, inem feder dživi pen tagisto, birinen te cine čavenge maro, birinen peste starino paločave. Čiže dikaz, načak adem materiál vlastne odi duchovno, ale takisto Andrek ando dživipen a podporí nás čavoren andro školi, hojte piren ando školi, hojte sikion, amen romano národos nanedilino, amen sam nedevle stara. Odel tovel ando romano národos zácne veci. A me pača valeske, že a podporí nás takisto leterne manuše nandoda, hojte piren ando školi, hojte sikion, hojte darvare sotel. Čiže načo odi duchovno stránka, ale tody odi telesnosť. Ade sam prepu, takže kampela mengete živel. Staráme sa aj o túto stránku, aby ľudia mali prácu. Vedeme ich k tomu, aby si hľadali prácu. Takisto im pomáhame v určitej miere, ako môžeme. A máme prvé také lastovičky, máme svedectva toho, že ľudia, ktorí nikdy nepracovali, sa zmenili, majú prácu, chodia do práce, starajú sa o rodinu, deti chodia do školy a dokonca tie deti sa učia na čisté jednotky. Koľko máte napríklad rómskych kazateľov, Rómov? Tu na východnom Slovensku v rámci našej cirkvi máme 6 zborov rómskych, kde sú rómski pastori, majú svoje staršovstva, tieto zbory, vlastne štruktúry. Čiže tak, 6 zborov. Ste spokojní s tým, ako táto akcia aj tu dnes prebieha, ako sa koná? Som veľmi spokojný, všetko funguje jak švajčiarske hodinky. Ľudia sa zhostili tej úlohy, každý na svojom mieste, fungujú perfektne, každý to bere veľmi vážne a sme z nich veľmi povzbudení. Máte tu aj nejakých hostí zo zahraničia? Máme tu hosti zo zahraničia, sú tu zastupcovia Convoy of Hope Europe, ktorý reprezentuje brat Michael McNamee a celosvetový riaditeľ Hall Donaldson je takisto tu, sa prišiel pozrieť, lebo je výročie vzniku tejto organizácie a pri tej príležitosti prišli a boli veľmi nadšení z toho, ako to tu ide a boli povzbudení, keď videli výsledky aj ich práce. This is an amazing event. It's amazing to see the Roma people receiving something not only physically but also spiritually. I think that this is the time for the Roma, and I'm a minister, so I'm speaking in the spiritual sense. That I believe that the marginalized and people groups of the world that are pushed to the edges, I believe God is calling them in to love them and to care for them. And in my time here in Slovakia, I'm seeing God really do that among the Roma. And so I just invite them to come and enjoy what He's doing in their lives.
kavel andor Jan, že o Ježíšin odrom odživipen teočačipen. A dojek ko pes vysarel, prekady nádej so ino Kristus, avel nevođivipen. Te birinja odel mante zmenino, so somas hrešno manuš, so skodel te na zmenija steavre manušen. E nádej avel ledevle star ki o manuš. Alo di nádej o manuš mušinol telel, te chudella a te ikerella. Čiže dikav, že opačaben androdel anel bari zmena. Príklad penavatumenge prinžara bud fameji, so sle závisle pro pájenky, se závisle pro automaty a pezlenge kazinelas olav ledevleskero podelas pezlenge o evangelium, ona da radi šago aprile, a dika zadi zmena, preačile te pijel, preačile bavinal automati, a je fameja, avel feder dživipen, avel o smírom, avel o radi šagos, ando di fameja, proste avel úplne aver dživipen hin. Čava žoda, lebo avia odel o Ježiš Kristus, ando la fameji. Čiže možno kaledromeha tebi kodikela šunela, kamav te pena žoj pe te chuden, oj te pačan lej andro Ježiš, a te chuden peskala nadijatar. Aver dživipen federnane, saro Kristus, a te nasledinel pal kadadrom le Ježiš. Duminen hoj miște să amare Roma ca că spundrame noile u pačanle za chuden te pačale deles. Rado som. A palikera va ajuda. Že pirem palodel, že aspoň kada de hin la chipen že hina de vakrena de palodel. Pelavljam hoj mi zadivas sua hermanuša, kama zadalvas te prinjaral. Te pescaro divi pe te sprinjaral, fede te sprinkerales. Nadol pezaň te penalo da. Sua prinjaro ile. Tu men sananadi andekadi cirkva apoštolsko? Nasam, ale kamas teđal, kamas federa mengeo da te kerel. Te sprikeralo dživi pensu a men hinan droker. Te hina mendos paro proile. Kamas dojmial feder. Som starší zboru, ale kera bučila mládeža. A dešutrin ber som pašodela kana a dešujek berš kera vkedy bučí. A so sa zaj so najbaro andro tu maro dživipen hoj peske kidľa navri kada drom kodel. Ne som mas pijakos, sar budroma živá zavke za nosady barová zavri. Ani nažadňam sár pes dochúňam avkezovi. Pijas na začiatku sikra, pajs furbuter, chuňam a palis pijas aj cimar pes nadela ste projačo. Bavinava prostroji, pirava za no svetos. A savor lovesoro dava zandalo svetos, sa prekelava sprav automati. Naramňaha ma nasas dživipen. He. A o Ježiš Kristus sa všunžom evangelium, mandiňa z nádej. A me pochopím, že môj som hriešno, a vy našťavky ďav duredera. A rozhodním, že mám, tedol miro terno dživipen Ježišovské a nabajinav. Nabajinav, keďže ma zadá pále. Pali keraz vašova kerimen. Odol tu men mi poženina. Campul tu che Kristus, tu che campul Kristus. Jekvar acea anglodel. Acea anglodel, ala pea amaro dživipen. Hin miște hoj kake peskerol kaj so variso preko Roma. Miște hin hoj peskerol preko Roma, aspoň aveno Roma ki odel. Hoj sako pes nažila, hoj te aven, vamelen vičinas. Hoj mi aven sako. Sako neskodel pundravel olasta, hoj te aven. A mi primila sako manuš, bo da igen šukar lavin ki odel. Igen šukar iben hin. Le deleskero lav te priminal. Šukar lav hinada igen. Tu men santiž Andrea di cirkva, čerindia pes varesar tu maro dživipen? He, dos pes meninja, miște dživa vandroker romeha, lečavenca, savoro. Šukar dživipen a men hinandroker, teola čipen, le devlestara mengavlja, savoro. Sar sa do Angloda? Angloda, sar sa, tak na džanaso da hin kavke sarakana hoj hin odel. Bo piras Andrej Hangeri, ale na pelja mangavke androjilo, Sarakana. Bo bud berša piras, ali na haljuvaz leske nič. Ali akana haljuvaz savoro palodel. A bi na umukazi marle devles. Bo bi mangenatena ste predstavinal, sar te dživel bi odel. Opačaben hin vareso so hin daros le devle star. Náno dale manuše star, ale Biblia pevne, že dar, viera je Boží dar.
A dikas, že precalcada darò sodel tovelan manušeske androilo avelo GVPen. Penele Biblia, že doeg manuško pačala andro Ježiš, lezelo večno GVPen. Biblia penel ando Jan 3.16 indrimen, že odel avke kamelas osvetos, hodinja peskere čas je kores Ježiš Kristus te merel, vaš dojeke manušeske robinus. A sako kopačala andreleste, lezelo večno GVPen. Čiže opača benle manušes anel andro večno GVPen, no nača andro večno GVPen, ale dokonca andro feder GVPen imar akanake prekadipuf. Dojek manuš, kopez vysarelke o Ježiš, anel ezmena. A kad izmename korkoro zadžiđiman miro GVPen pred 18 rokmi. Deš oktober špálal sarme dživa vás uplňáver GVPen. Nadživa vás aj sú GVPen sara dadive. A dadive som pastoris z Božej milosti. Odel čerinja miro GVPen, čerinja miri fameja, mire čaven. Prejačijom te pijelo cigariky, prejačijom te koškerel, prejačijom te pijelo pajenky. Ko zmeninja kada GVPen hin o Ježiš Kristus. Oda čavažuda, lebo pačandijom ledevleske relaveske. Bol švagor u mňa, on ma pozná, jak som bol neveriaci, a bol na návšteve z Belgicka u mňa a viete, keď aj mám modlitby, ja sa nemodlím, aby on videl, lebo Biblia píše, aby sme zavreli akože komórku a aby sme sa modlili takto k Bohu, lebo on odplatí zjavne. A on ma pozoroval a asi 3 dní bol u mňa na návšteve a hovorí, vieš čo, že ja som taký hriešný. A hovorím, že prečo to takto hovorí, že si hriešný? Hovorím, že ja som hriešný. A hovorí, že nie, ja som hriešný, lebo ja vidím, že on hovorí, že ja hrajem automaty a žijem zlým životom a vidím, že vy sa nehrajete akože na kresťanov, ale vy to žijete. Kedo divi za zraky. Stačino te tu puteria o ilo pekalo to. Te puteria oprimne o ilo, tak to znamená, že pec odotu da doktrinov. Kaj ten sapo žemino Roma. A te nadaram pe te puteria o ilo, a te nadaram pe te nasledovine pe to, že da lači vec. Placino pest. Amen. Kamo te peon romenge že vaškada. Da so de keras, da keras piko Roma, na keras piko sau manuš, ale piko amare Roma lebo odeo, kamo romen te vas lopre. Kaj te sikavem pes, lebo dos samas bidimen pe saurostel, samas čiuker de auri, a dedina, bešas pro aurivo de dedinendar, ale vaška kada, penau, vašava men kada kedas, kaj Roma te dik vinčaren pes, kaj te diken, že odeo hinovačo, že odeo kamo to je Roman. Máme nový zákon v romštine, určite je to pre nich má to oveľa väčšiu výpovednú hodnotu, keď počujú kázané Božie slovo vo svojom rodnom jazyku. Takisto v romštine, keď môžu čítať Božie slovo alebo počuť Božie slovo. A ja sám veľmi rád, keď som medzi nimi, prečítam zo slovenského prekladu a tiež z rómskeho prekladu, lebo vidím na ich tvárach, že sa im rozjasní, proste to porozumenie je úplne iné. A sme veľmi radi, že môžeme mať ten rómsky preklad a chce to určitý čas, kým to vojde, tak ľuďom pod kožu, aby to používali. Ale rastie nová generácia, ktorá už má úplne iné návyky čítať, písať a vidíme výsledky. Dikas odaso leperen, že manuš sar šunel až rove. Sosko da hinávky. Biblia pena, že olav hino aj so zorálo, že dokázino teďal Andre manušeskero džípen. Džal do rozdelenia ducha, duše a tela.
Ole laveha so odel stvorinja sa adinja savoreske dživipen, kada lav adaljive, hino avke zoralo sarsas furt. Olavle devleske Europe značerinov. A oda lav so manu šunel avel džiandroilo, a dapes hudele manu šeskera dušatar i lestar. A kada nabiril niko tekerel, te čalavele manu šeskeri leha, sar jeg lav, ča jeg olav le devleskero. Lačea mala palikirastu menge važoda kajame dikhen, o magazínos doavľa koagor. Peskere mangipena, vai džanibena a menge šajvičinen pro telefónos 0,48, jeg eňa efta 800. Palikirastu menge važodi kiben, dika HP stumenca, tel je kurko a čendevoja. Žaví bez tebe, Gospode, ja, a ministri otvorio vrata, nebesko carstvo